Takmer 300 miliónov eur rozdeľovalo ministerstvo školstva na dlhodobý a strategický výskum a vývoj. Slovenská akadémia vied a slovenské univerzity, medzi nimi aj tri košické, však z týchto peňazí nemajú dostať nič. O tom, že ich projekty zamietli, informovalo ministerstvo koncom júna. Úspešné boli len súkromné firmy. Podľa denníka N, rektori 7 univerzít aj šéf Akadémie vied preto napísali ministrovi školstva Petrovi Plavčanovi kritický list, v ktorom hovoria o škandalóznych výsledkoch a žiadajú ho, aby ich anuloval. Po minulotýždňovom stretnutí však rektori zmiernili kritický tón. V liste sa rektori obuli aj do kvalifikovanosti ľudí, ktorí projekty posudzovali. Za nenáležite predlžovaný považovali aj proces vyhodnotenia. Minulý týždeň minister Plavčan navštívil Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika. Návšteva bola podľa rektora Pavla Sováka naplánovaná dlhšie. S ministrom sa však rozprával aj o tomto probléme. Mohol teraz vidieť na tvári miesta, kde sme tie prostriedky chceli investovať. Nie je to predmetom dnešných rozhovorov. To objektívna realita je taká, že sme požiadali pána ministra, aby sa vrátil k hodnoteniu týchto projektov, respektíve žiadame ďalšiu podporu univerzitných vedeckých parkov a pán minister vám vie zodpovedať a nám rektorom dal prísľub, že to pôjde. Jedným z projektov, ktoré neprešli, je napríklad spoločný projekt UPJŠ a Technickej univerzity zameraný na výskum IT technológií. Zahŕňa napríklad aj vývoj konceptu inteligentných miest, na ktorý žiadali príspevok 40 miliónov eur. Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie žiadala 16 miliónov eur na projekt, ktorý mal byť zameraný aj na liečbu Alzheimerovej choroby. Minister rektorom prisľúbil, že proces hodnotenia a plnenie kritérií preverí. Podrobné vyjadrenie sme dali tlaču, takisto ja som sa osobne vyjadril. Venovali sme tomu veľmi veľa času a samozrejme, že to, čo som včera povedal, tak to bude platiť. Napriek prísľubu ministra je otázne, či univerzity peniaze naozaj dostanú, ak ich projekty už raz zamietli. Matej Šulc, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.